Dobre, ale postriháte si to, hej? To nebude, to nepôjde. Táto otázka nepôjde. To nemôžem povedať asi, ale ustálilo sa to, takže je to trefné. Neviem, Kubo, aká bola moja pozícia v telke? To, čo sa tu človek naučí v tom živote, ako by našiel. Musí to byť študent. No. Študent so všetkým, čo k tomu patrí. Aj s tým študentským životom, aj s takým, že ja neviem, niekde zaspí, ráno sa zobudí, nevie kde je a podobne. Samozrejme, musí mať aj nejaký taký feeling, že musí sa správať ako mladý človek jednoducho. Tam nehľadáme talenty alebo niečo podobné. Hľadáme človeka, ktorý sem zapadne. Ja som vlastne predtým nič nevedel vo kamerách, predtým, jak som došiel do NCčky. Tu som sa kompletne všetko naučil. Prvýkrát v živote som tu strihal, prvýkrát v živote som tu držal kameru v ruke a teraz robíme normálne za peniaze videá. Matúš predtým bol šibnutý a divoký a prišiel som sem kvôli tomu, že potreboval body na intrak a si povedal, že vyskúšame. A zrazu to skončilo tak, že to bola celkom dobrá skúsenosť sem prísť a zaujímavé zážitky som si